V našom meste vyrástlo nespočetne veľa veľmi kvalitných a hlavne úspešných športovcov. A to i napriek tomu, že športoviská, na ktorých cvičili, boli často v dezolátnom stave. To sa však postupne zmení. A jednou z lastovičiek je projekt nového ihriska pri gymnáziu na Varšavskej ulici. Keď sa na nás obrátili chalani z viacerých športových klubov, či sú to americkí futbalisti, rugbysti, futbalisti, alebo chalani, ktorí robia workout, dali sme hlavy dokopy a výsledkom je spoločný projekt multifunkčného ihriska pri gymnáziu Varšavská cesta, ktoré veríme, že už v krátkej dobe bude slúžiť ako domov pre tieto športové kluby, ktoré v Žiline veľmi aktívne a úspešne pôsobia. Po vybudovaní bude toto ihrisko multifunkčné a voľne prístupné i obyvateľom Žiliny. Toto ihrisko bude slúžiť jednak pre klasický futbal, pre americký futbal, pre rugby, nakoľko bude mať rozmery, ktoré vyhovujú všetkým týmto športom. Do budúcna plánujeme, že tu vznikne workoutové ihrisko, vznikne tu atletický ovál, ktorý bude slúžiť tak Žilinčanom, ktorí si rekreačne chcú prísť zabehať, ako aj na atletiku a zároveň aj pre výchovno-vzdelávací proces, to znamená pre telesnú výchovu na gymnáziu Varšavská. Samotný projekt podporili i jednotlivé kluby, ktoré sa podielali na jeho účelnosti a v budúcnosti by malo byť práve v ich správe. Do toho projektu sme v podstate trošku spadli, pretože už o to ihrisko, konkrétne o toto sa staráme od septembra pred minulého roku, kedy tu bola tráva po pás. Takže trošku sme to dali do nejakého stavu, aby sme vôbec mali kde trénovať. Lenže to ihrisko nevyhovuje podmienkam zápasu. Takže my tu môžeme behať, môžeme si tu niečo nacvičiť, ale to je tak všetko. No a ak by tento projekt vyšiel, tak tým pádom by sme mali vyriešené aj nejaké tréningové podmienky, tak by sme mali vyriešené zápasové podmienky. Hráme za Žilinu, Žilina nám neposkytne žiadne ihrisko, akože my musíme vynakladať aktivitu, aby sme mohli reprezentovať svoje mesto. Takže potrebujeme niečo s tým spraviť. No, tak vlastne iniciatíva bola z toho dôvodu, že nemáme kde trénovať a taktiež vieme o rugbystov, že tiež nemajú najlepšie podmienky pre šport. Preto sme sa rozhodli osloviť o pomoc Martina Kapitulika, aby nám pomohol vlastne nájsť nové pôsobisko. Pri vypracovaní štúdií sme svoj pomocne prišli vymerať ihrisko a aby sme zistili, či vlastne bude sedieť našimi rozmermi. Takže sme sa podielali na tom, aby projekt bol úspešný. Hneď na jar, ako to počasie dovolí, chceme dať dokopy ihrisko tak, aby chalani mohli aspoň plnohodnotne trénovať a súťažiť, to znamená, vyrovná sa tá zelená trávnatá plocha a prispôsobí sa potrebným rozmerom. A ako náhle záleží, samozrejme od toho, ako sa nám bude dariť zhaňať finančné prostriedky, sa pustíme do ďalších etáp. Napríklad do atletického tartanového oválu, ktorý bude slúžiť aj žilinskej verejnosti. Komukoľvek, tuto napríklad zo sídliska Vlčince, kto si bude chcieť ísť večer po práci alebo ráno pred prácou zabehať.